Viete, čo ma trápi? Že teraz zase pri obchode vypílili strom. Dole v Žanovici pri onom, pri škole. Zase taký krásny ihličnatý strom. Išlo tady elektrické vedenie, tak mohli odpíliť konáre 2 metre nad, 2 metre pod. Krásny, zdravý strom, zase ho vypílili. No, to ma trápi, že pília tie stromy hlava, nehlava. Neviem, kto teda tomu dáva rozkazy, ale... No. Nespýtajú sa tých ľudí, čo sa tam okolo tých činžákov tí nadávajú a volá, kto si to príde, tam spraví dve bodky a prídu chlapi z technických služieb a je po strome. Tak určite nepílime hlava, nehlava. Každý jeden strom, ktorý má byť vypílený, ideme obzrieť na miestnej obliadke. Musíme vlastne... ako by som povedala, nahľadom na stanovišné podmienky pozerať, hej, či rastie pod elektrickým vedením, či neohrozuje bezpečnosť nejaké nehnuteľnosti, či nerastie blízko chodníka. Na tento strom už mali viacero dotazov, hlavne od občanov toho bytového domu, ktorý je vlastne v blízkosti, že aby sme tento strom vlastne vypílili, nakoľko vlastne konár už, to elektrické vedenie už prechádza tými konármi toho stromu a vlastne keď je nejaká výchrica, tak to tam veľmi vlastne iskrí, aby nedošlo k nejakej škode alebo aby sa ten strom vlastne nezlomil vzhľadom tohto iskrenia, aby sa tam nejaký nezapálil z tých iskier a nezačalo to horieť. Tak boli sme tam teda aj arboristom, odborne spôsobilou osobou, a vlastne, ktorý skonštatoval, že tento strom hľadiska aj budúcnosti nie je neperspektívny, nakoľko je tam už to elektrické vedenie. A keby sa aj vlastne opílil, už bol viackrát opílovaný, už aj vidno z bočnej strany, že aby sa vlastne tá cestička pre to elektrické vedenie tam bola, ale vlastne ten strom rastie ďalej a pokiaľ by sa vlastne ten strom znížil, tým by sme zase narušili vlastne statiku z toho stromu. Možno, že 2-3 roky by bol pekný ten strom, ale začal by vlastne postupne vysychať. Čiže ten strom by tak či tak vlastne nemal perspektívu tam vlastne ďalej byť. Z hľadiska aj zákona o energetike, aj elektrikári každú chvíľku vyzývajú všetkých vlastníkov pozemkov, ktorí vlastnia stromy pod elektrickým vedením, aby tieto vlastne stromy vlastne nerastli, hej, aby tí vlastníci si zabezpečili stromy tak, aby bolo dodržané aj to ochranné pásmo pod elektrickým vedením. Tieto vysoké ihličňany už keď sú zrastlé a už majú mnoho rokov, už sa nedajú vytvarovať. Ešte také mladé ihličňany, tie ešte by sa vytvarovať dali, ale už takéto dospelé stromy už vlastne ťažko, lebo tým pádom vlastne zasiahneme vlastne do ich zdravotného stavu a tým pádom vlastne začne postupne ten strom vysychať. Čiže určite nerobili sme to len preto, že sa nám to zachcelo, hej. Že sme sa rozhodli, že ideme tento strom vypíliť, ale aj hlavne podnetu občanov bývajúcich v blízkosti tohto stromu, aj na základe stanoviska elektrikárov, ale aj arboristu, tento strom vlastne bolo nutné vypíliť. No, my v tom období sme dostali viac takýchto podnetov do redakcie, aj teda telefonátov. Išlo, teda nešlo len o tento jeden strom, že ste vypílili, ale vtedy ste vypilovali na posídlisku v Žarnovici viac takých stromov. Čo to bola za akcia? Prečo ste ich vlastne... No, vlastne takisto tie ostatné stromy. Väčšinou sú to vlastne stromy, ktoré rastú v blízkosti bytových domov. Tieto stromy sú už veľmi vysoké a vzhľadom na svoj vek aj statickú stabilitu už ohrozujú bezpečnosť nie len ten samotný toho bytového domu, ale bezpečnosť a zdravie alebo životy tých občanov, čo tam bývajú, prípadne k rastu blízko chodníka, tak je bezpečnosť chodcov. Na Frane Krála tiež vlastne išli vysoké ihličňany dole,
tiež na základe podnetu obyvateľov bytového domu. My vždy povieme, že aby sa nestalo, že, lebo niekedy sa stane, že v tom bytovom dome pár ľudí je proti vypíleniu, niektorí sú za vypílenie, tak vždy to vlastne podmienujeme tým, aby bola vlastne vykonaná schôdza. A na tej schôdze sa teda dohodli a spísali zápisnicu, aby bola nadpolovičná väčšina za to vypílenie. Pokiaľ nie, tak ten strom tam ostáva, alebo v prípade teda požiadame odborne spôsobilú osobu, ktorá tie stromy príde pozrieť a zhodnotí, že či majú ďalej perspektívu tam byť, alebo radšej kvôli bezpečnosti tých obyvateľov dať ten strom preč. Tieto dve borovice zrovna rástli pri chodníku, pri bytovom dome, pri lavičke, kde vlastne ľudia oddychujú. A už 2 roky sme toto riešili, snažili sme sa ich opilovať, tie stromy, ale tie suché konáre tých borovíc neustále padali. Takže už tam bolo vlastne to nebezpečenstvo, aby sa niečo horšie nestalo, nejaký väčší konár, aby nespadol a nespôsobil nejaký úraz. Čiže všetky tieto, koľko vlastne ste ich vtedy vypílili? No, vypílili sme 7 stromov. Na tom sídlisku, hej? A všetky teda, toto bolo vlastne na žiadosť obyvateľov? Väčšinou to bolo, áno, na žiadosť vlastne tých obyvateľov, tých bytových domov. Uh-huh. Aj, takže aj teda so schválenými zápisnicami, že teda väčšina bola za vypílenie. Áno, takisto aj na Klakovskej ulici pri Cintoríne, tam tiež išiel Ivričňan dole, tiež na základe vlastne požiadaviek obyvateľov bytového domu. Čiže ak to dobre chápem, čiže v tomto prípade väčšia skupina chce vypíliť nejaké stromy a tá menšia sa bráni tomu v podstate a to sú potom tí, ktorí nám hovoria do televízie alebo teda nám volajú do redakcie, že sa zase niečo vypíluje. No, tak sú to aj obyvateľia, ktorí tam nebývajú, čiže ani nevedia, aká je vlastne situácia, alebo bývajú v vedľajšom bytovom dome, hej, tak si to tak akože je to, pre nich je pekný ten strom, ale pri tých, čo rastie v tesnej blízkosti toho bytového domu alebo okien tých vlastníkov bytov, tak pre nich to asi príjemné nie je. No, vlastne tieto smreky už v súčasnosti ani nesplňajú podmienky, vlastne rastú v intravilánoch mesta. Jednak už v posledných rokoch sme zaznamenali, že tieto stromy sú napadané chorobami. Možno aj všimnete, na niektorých smrekoch už začína žltnúť ihličie. To znamená, že tie stromy sú choré a vlastne postupne budú vlastne následkom toho vysychať, čím vlastne ostávajú nebezpečnými pre to okolie. Preto sme sa teda rozhodli, že dúfam, teda by som bola rada, aby sa to podarilo. Chcem osloviť dendrológov, ktorí by nám vlastne postupne vlastne tieto stromy spravili nejaký prieskum týchto stromov, ich zdravotný stav posúdili a či sú vlastne perspektívne z hľadiska ich rastu aj do budúcna, či ich treba dať vypíliť alebo nejako ošetriť. Takže vlastne tento rok by som to teda chcela začať riešiť postupne. Nie všetky stromy naraz, lebo ich je veľmi veľa, ale začať nejakou tú lokalitou, nejakou časťou na sídlisku a vlastne osloviť teda tú odborne spôsobilú osobu, ktorá by začala tieto stromy hľadiska ich zdravotného stavu hodnotiť a vlastne teda by určila, či tie stromy dať preč, či ešte ich možno ponechať, akú náhradnú výsadbu, aké vhodné stromy sú na intravilány mesta možno vysádzať. Takže asi toľko. Čiže to bol prípad aj napríklad týchto stromov v parku pri kostole? Tam tiež sa vypilovali tie veľké... V parku pri kostole? Pri kruhovom objazde. Také 2-3 roky dozadu. No áno, áno, že tiež ste asi boli choré, alebo... Áno, taktiež rastli pod elektrickým vedením, boli veľmi hustá výsadba, čiže oni keď sú blízko seba vlastne vysadené, tak vlastne prekážajú jeden druhému. Takže vlastne nemajú vlastne tú stanovišné podmienky, nemajú dobre vytvorené, čiže začínajú postupne vysychať. Čiže vzhľadom aj na to, že sa tam konajú v lete rôzne podujatia, sa tam zhromažďujú ľudia, tak
sme sa teda aj na základe toho dendrologického prieskumu vlastne, že tieto stromy pôjdu preč. Však sa tam vysadilo dve lipy, nové sa tam vysadili a 5 okrasných čerešní miesto tých viličňanov. No toto je teda vždy bolesť. Ja teda chápem aj tých ľudí, ktorí to vidia v úvodzovkách z diaľky, že im ten strom vlastne nezavadzia, nevadí a jedného dňa zistia, že ho niekto spílil. No tak ich chápem, že samozrejme tá zeleň potom im tam chýba a vždy teda operujú tým, že ale potom sa nevysadí, alebo teda aspoň nevidia, že by sa niekde miesto toho stromu vysadili. Ja viem, že vy máte dokonca zákonnú povinnosť za každý vypílený strom vysadiť, takže kde sa potom vysadia, ideálne by bolo o kus ďalej, aby tí ľudia videli, že áno, tuto ten nejaký chorý sa vypílil a od 2-3 metre ďalej je už vysadený nový, ale nie vždy to tak je. Takže no, kde? Stromy vlastne nie vždy sa dajú vysadiť na to isté miesto. Jednak, že v súčasnosti už vlastne stromy sa nemôžu vysadať tam, kadiaľ vedú inžinierské siete, či to je už plynovod, teplovod, vodovod, kanalizácia, tam vlastne musíme držiať nejaké to ochranné pásmo. Čiže dnes je vlastne ťažko už aj nájsť nejakú plochu na výsadbu, ale snažíme sa tam, kde vlastne tieto siete nejdú, vlastne vysadiť stromy. Čiže nie vždy je možné presne na tom istom mieste vysadiť ďalší strom. Však minulý rok na jeseň sa vysadilo 13 stromov, 5 stromov, vlastne 6 stromov sme vysadili na detské ihriska. Ďalšie 3 stromy sa vysadili na ulici Májovej pri Klakovskom potoku, popri parkovisku. Ďalšie stromy sa vysadili vlastne za bytovými domami pri cintoríne. Taktiež sa vysadili hneď stromy za tie stromy ihličnaté, ktoré boli vypílené pred základnou školou. Tak hneď bola vlastne vykonaná náhradná výsadba. Čiže vlastne snažíme sa vlastne vysadať tieto stromy, ale nie vždy sa podarí na to isté miesto tie stromy vysadiť. Takisto si to už ani obyvatelia neprajú, aby boli vlastne vysadané blízko bytových domov. Jednak tie stromy za pár rokov by zase vyrástli a zase by vlastne bol problém tými stromami. Takže sa snažíme sadiť už potom radšej ďalej od tých bytových domov. Jednak, aby neprekážali vlastne bývaniu a neznepríjemňovali bývanie tých obyvateľov v tých bytových domoch. 13 ste vysadili a koľko ste ich vypílili minulý rok? No, minulý rok sme teda v decembri sa začali vlastne vypilovať minulý rok pred Vianocami. Tam bolo vypílené nejaké 5 kusov, 5 kusov bolo vypílené. No a vlastne pokračovalo sa to v januári tohto roku. Čiže ja som chcel len ten pomer zistiť, že koľko ste v roku vypílili a koľko ste vysadili, čiže je to 5 vypílených ku 13 vysadeným, áno? Tak snažíme sa vysadiť aj viac tých vlastne stromov, takže... Ale aj tento rok pokračujeme vo výsadbe, už tiež som oslovila vlastne arboristu, že by nám dal nejakú vizualizáciu náhradnej výsadby. Čiže vlastne sa to už chystá. Budeme vlastne sadiť buď koncom marca, keď ešte sú vhodné vlastne podmienky, lebo čím ďalej je teplejšie, hej, tak už nie sú dobré podmienky na výsadbu. Alebo potom je lepšie teda vysadať stromy na jeseň. Čiže a plus... Skoro na jar, alebo potom lepšie na jeseň vysádať. Ale plus pôjde tá akcia, o ktorej ste hovorili, teda, že chcete vo veľkom s pomocou arboristu teda preriediť tie stromy na Žarnovici, áno. Čiže... Akože nie preriediť, my chceme vlastne len, teda som oslovila dendrológov, ktorí by nám najprv spravili takzvaný dendrologický alebo pasport alebo generál zelenie, ktorý vlastne mapuje nám vlastne tieto stromy v meste. Po zdravotnej stave, stránke. Po zdravotnej stránke, či majú vlastne perspektívu, koľko ešte môžu rád na tom danom stanovišti, či ešte vydržia nejakých 5 rokov, 10 rokov, alebo je už nutný výrub z hľadiska ich zdravotného stavu.
A teda sa aj budú vypilovať, ak teda zistí, že tento strom je už tak, nejak... Tak keď na základe toho prieskumu vyjde, že ten strom je evidentne chorý, že vykazuje známky hniloby alebo napadnutia hubami a fakt je nebezpečný pre to okolie, ten strom vlastne musí byť vypilený, lebo dnes už vieme, že čím ďalej tým viac sú tie vetry väčšie, aj na jar bývajú dosť veľké búrky, výchrice. A už sa stalo aj minulý rok, že vlastne sa zlomili ihličnami polovičky kmeňa, padlo na auto, čiže tam našťastie sa nič nikomu nestalo, že sú to škody teda na majetku. Ale vlastne treba vlastne týmito stromami niečo robiť. Takže my môžeme čakať do redakcie, že budeme mať zase kopec podnetov, keď to začnete vypilovať, áno. Tak, neviem, kým to zmapujú a tak ďalej. Jasne. Musí sa vypracovať ten dokument starostlivosti o zeleň. Možno až o rok, hej. Čiže to tiež nejakú tú dobu trvá, takže určite nezačneme hromadne vypilovať strom. No, všetci dúfajú, že tak, nie. Tak, nezáleží to od nás, jasné, záleží to od toho, fakt, ako tie stromy v zdravotnom stave sú. Určite nechceme píliť zdravé stromy. Dobre, tak ja pre túto chvíľu ďakujem za tieto informácie.